Ahojte, ja vás vítam pri dnešnom, možno troška divnom videu, ale mňa tieto divné veci odjakživa dosť zaujímali, tak som sa rozhodla, že budem robiť takú sériu kecacích videí, kde vám vlastne v každom videu ozriemím, o akú tému ide, prípadne aké mám s ňou skúsenosti a poviem vám vlastne všetko k tomu, čo by ste mali vedieť. Takže ako prvú tému som si vybrala, že vám vysvetlím, o čom je lucidné snívanie. Je to sen ako hoci ktorý iný, s tým rozdielom, že vlastne v ňom je možné úplne čokoľvek. Napríklad vy ste tu a teraz a predstavíte si, že ja neviem, chcete lietať nad Kaliforniou, alebo chcete tam byť s niekým, alebo chcete vyzerať akokoľvek, napríklad ja by som chcela byť, ja neviem, vysoká blondína, tak v tom sne si to môžete pretvoriť podľa vašich vlastných predstav. Zaujímavé je vlastne na tom najviac to, že vy keď si to predstavíte napríklad v bdelom stave, že chcete vlastne robiť niečo, byť s niekým alebo ísť niekam, tak väčšinou pritom nepociťujete tie emócie tak, ako v tých snoch. Tie sny sú vlastne o tom iné, že vlastne tam niekedy cítite, ako sa cítite pri tej danej veci. Napríklad, neviem, či to vy tak máte, ale ja keď sa mi niečo sníva a zobudím sa, tak potom si niekedy cítim z toho sna a príde mi to, ako keby sa to naozaj stalo. Aha, áno. Zabudla som povedať, že najdôležitejšiu vec, že v tom sne vlastne ide o to, že vy si uvedomujete, že snívate. Vtedy vlastne môžete tú realitu v svojom sne pretvárať akokoľvek si zaumienite, vlastne od toho momentu, keď si uvedomíte, že snívate. Vtedy vlastne už môžete ísť kamkoľvek, robiť čokoľvek a byť kýmkoľvek, by som povedala. No, že ono to nie je také jednoduché, pretože vy ako si uvedomíte, že snívate, napríklad, neviem, či sa vám to niekedy stalo, ale v tom momente sa zobudíte, lebo keby ten mozog, tam nejaké tie časti mozgu, viete, si keby uvedomia, že niečo není OK, tak sa vlastne na to zobudíte a tým pádom vlastne z toho sna není nič. Takže skôr, než si predstavíte, kam by ste chceli ísť, alebo s kým by ste chceli byť, tak sa zobudíte. Vedela by som tento stav snívania, alebo tento sen prirovnať vlastne k dvom filmom. Celkovo toto snívanie opisuje film Počiatok. Ak ste ho náhodou nevideli, tak je to fakt veľmi zaujímavý film, čo sa týka snov, ale tam to není až tak dopodrobne vysvetlené, vlastne tam to vôbec nie je vysvetlené. Tam len ide o to, že tí ľudia vedia lucidne snívať, tak vlastne môžu meniť svoj život. Lenže vy vlastne nemôžete meniť svoj život tým, že budete lucidne snívať. Dobre, no ale ďalší film Matrix, nevysvetľuje, ale viem to k nemu porovnať, že v tom sne môžete robiť tak isto veci ako v Matrixe. Neviem, či ste ten film videli, keď nie, tak si určite pozrite. Ale je to vlastne o tom, že ten váš svet je taký Matrix, že viete čokoľvek pretvoriť na akúkoľvek vec. Je to vlastne úplne podľa fantázie. Čo vás napadne, tak tam sa dá robiť. Do takéhoto lucidného sna sa dostanete vlastne tým, že nejaká určitá časť mozgu, ktorá je aktívna len pri bdelom stave, čiže vlastne keď nespíte, sa zaktívni počas spánku. To vlastne umožní... som sa zlakla sviečky. To vlastne umožní tomu mozgu vlastne vnímať ten sen ako že ho môžete vytvárať sami. Vtedy sa vlastne začína takýto vedomý lucidný sen. Aby ste dosiahli tento lucidný sen, to chce hlavne veľmi veľa trpezlivosti a času a opakovaných pokusov, pretože niektorí ľudia napríklad sa im to stane, ani to nechcú, že ani nevedia, čo to je a zrazu proste si uvedomia, že vedeli ovládať svoj sen. A niektorým to naopak trvá dlho a hľadajú si rôzne metódy, ako by sa to mohli naučiť. A niektorým ľuďom to trvá dlho, hľadajú si A niektorým ľuďom to trvá dlho ja neviem rozprávať už vôbec. A niektorí ľudia, ježiš, nemôžem sa ujebávať. A niektorí ľudia naopak odchádzam. A niektorí ľudia naopak si hľadajú rôzne metódy na internete, ako by to mohli dosiahnuť. Keď už som pri tých metodách, tak rovno poviem, že ja som v živote neskúšala žiadnu takúto metódu, ktorou by som mohla dosiahnuť toto lucidné snívanie, pretože ja neviem, ja by som sa napríklad aj bala. Ja by som sa bala, že by to bolo tak super, že by som už celý život chcela, ja neviem, spať a byť len snívať o veciach, ktoré nie sú možné teraz, hej. Nehovorím, že nikdy, hovorím, že teraz. Ale hovorí sa, že vlastne tieto sny Hovorí sa, že tieto sny sa snažia si privodiť vlastne ľudia, ktorí nie sú spokojní so svojím životom, pretože vedia, že v tom sne môžu robiť to, čo nemôžu robiť tu. Je také troška demotivujúce, ale pekné vzhľadom k tomu, že si vlastne môžete
ja neviem v tom sne skúsiť niečo, čo si nemôžete momentálne skúsiť tu. Teda, keď už som pri tých skúsenostiach, tak musím povedať, že veľakrát sa mi stalo to, že som vedela, že spím, ale ako náhle som si to uvedomila v tom sne, tak ako som už spomínala, tak som sa proste na to zobudila, že vlastne nestalo sa mi tam nič také, že by som teraz, ja neviem, vedela byť veľa zrazu, alebo čo to nikdy. To nie. Ale stalo sa mi raz taká vec, že som vlastne snívala a bola som v autobuse, proste neviem, prečo som bola akorát v autobuse, ale pamätám si, že som vedela meniť farby toho autobusu, že vlastne ja som si uvedomila, že snívam a tiež, neviem, týždeň predtým som si o tomto niečo čítala, tak môj mozog asi nejak si to moc zobral do podvedomia. A zrazu som si teda uvedomila, že snívam, že akože takéto nejaký luciny sen existuje. Som zmenila autobus na ružový, potom žltý, zelený, modrý a potom sa zobudila, akože nič extra, ale bolo to také zvláštne, že keby celý ten svet proste zrazu, ja neviem, patril mne. Tak, keby sme sa mali baviť teda o tých metodách, ako dosiahnuť tento zvláštny sen, tak jedna z metód je vlastne zapisovať si tie sny a vlastne zapisovať si nie tieto lucidné sny, však, lebo metóda na lucidný sen, asi si nebudete zapisovať lucidný sen, keď sa snažíte nájsť metódu pre ten lucidný sen, chápete? No jednoducho proste si musíte zapisovať akýkoľvek sen sa vám sníva, tak si ho napíšete vždycky ráno. Aj keby to bola úplná blbosť, tak si ho musíte zapísať, aby ste vedeli, že... Nie aby ste vedeli, čo sa vám snívalo, ale ide vlastne o to, že vy si potom úplne zapamätáte presne konkrétne, čo ste mali v tom sne a potom ako keby ste mali väčšiu predstavivosť do budúcna v ďalších snoch. Že si môžete vlastne v tých snoch vybaviť lepšie určité veci, keď si vlastne budete zapisovať, ja neviem, podrobne si zapíšete, že sa vám snívalo o zubnú pastu, vidím o zubnej paste, tak potom v tom sne tú zubnú pastu budete vlastne lepšie vnímať. Takže si vlastne budete vedieť uvedomovať viac tie veci v tých snoch, tak si skôr uvedomíte, že snívate. Akože je to také divné, ale je to tak. Ďalšou takou metodou je, že si v bdelom stave. To sú takéto nové, toto video je jazykolám. Celé toto video je jazyk. Ďalšou metodou, troška divnou, je, že si vlastne v bdelom stave položíte otázku, že spím alebo nespím. A týmto vlastne sa vám to dostane do podvedomia a môže sa vám stať, že sa to vlastne spýtate aj v sne. Ale v sne si uvedomíte, že aha, spím. Na tú otázku si odpoviete, že spíte, tak si uvedomíte, že spíte. No a potom sa možno zobudíte hneď na to. Je ešte jedna metóda, ktorá je dosť podobná tejto a to je taká, že budete robiť určité veci, ktoré možno spravíte aj v sne, ale napríklad ja som videla taký príklad, raz som niekde o tom čítala. Si normálne v bdelom stave počas života, počas dňa budete snažiť takto akože prsty pichnúť do dlane a tým pádom, že si ju neviete preraziť akéby, tak viete, že nesnívate. No ale keď v sne to spravíte, tak sa vám môže stať, že si ju akože prerazíte a tým si uvedomíte, že snívate. No ale keby sa to nestane, že toto spravím v sne, tak náhodou by sa mi tá ruka dostala cez tú druhú ruku, asi by to bola nočná mora. Tak dúfam, že ste sa dozvedeli všetko, čo ste sa chceli dozvedieť z tohto videa. A keby ste mali ešte len nejaké otázky, tak mi to kľudne napíšte do komentárov. Takisto mi môžete písať nápady na iné témy do tejto série, ktoré by vás možno zaujímali, alebo nejaké skúsenosti prípadne s týmito lucidnými snami. To by bolo asi všetko. Tak ja sa na vás teším na budúce. Majte sa pekne. Čaute.